Ctené publikum, my teraz trošku rozšírime spektrum tém, ktoré odzneli doteraz a pozrieme sa na vybrané aspekty udržateľnosti z pohľadu architektov. Ja si uvedomujem, že s pribúdajúcim vekom môj intelekt sa dostáva na isté hranice udržateľnosti alebo neudržateľnosti a z tohto dôvodu musíme posúvať poznanie a hľadanie nových poznatkov na mladú generáciu a to je dôvod, prečo ja urobím taký úvod a potom to samotné tematické jadro našej prezentácie prednesú mladí kolegovia, ktorí už budú priamo zodpovední za to, čo sa bude diať v nasledujúcich rokoch. Ja vás chcem ale ubezpečiť, že pokiaľ vám niekto povie, že vie, ako bude vyzerať mesto v roku 2112, tak mu neverte. My vieme s istotou povedať, ako chceme, aby vyzeralo to mesto a že robíme všetko preto, aby sa toto naše chcenie a naše snaženie zrealizovalo, ale ako to vyzerať bude, to nevie nikto. Žiadne z predstav futurológov sa v podstate nesplnili. Takže by som sa vrátil k tomu, ako Miro Marcelli citoval Pascala, teda našim cieľom nie je, ako mesto bude vyzerať v roku 2112, ale cesta k tomu, ako by vyzerať podľa nás malo. Teda jadrom našej prezentácie budú dve stratégie udržateľnosti alebo také vybrané aspekty udržateľnosti. Ja sa prepracujem k tomu jadru komentármi niektorých súvislostí. Myslím, že my veľmi často zabúdame, čo je to udržateľnosť, hovoríme niekedy dokonca o trvalej udržateľnosti, čo ja považujem za nezmysel. Tento pojem sa do nemčiny dokonca ťažko prekladá, to by musela byť dauerhafte Nachhaltigkeit, čo už je znásobenie toho istého pojmu. Pokiaľ si preložíme ten zdrojový pojem sustainability, tak si myslím, že nám stačí prostá udržateľnosť v slovenčine. Toto je taká základná schéma, ktorá je v podstate všeobecne známa. My ju tu len pripomíname, aby sme si uvedomili, že keď hovoríme o udržateľnosti, tak musíme hovoriť o sociálnej, ekonomickej a tak povediac prírodnej. A tieto tri aspekty majú svoje čiastkové prieniky a ten svoj veľký prienik v strede, aby bola budúcnosť možno udržateľná. Priznám sa, že ja osobne a možno aj v mojom prostredí už veľmi nemáme radi, keď sa argumentuje všeobecnou krízou životného prostredia, všeobecnou ekologickou krízou, lebo to už patrí na úroveň všeobecného vzdelania a argumentácia krízou do istej miery môže mať výchovný účinok, ale v istej chvíli to začne byť podľa mňa únavné. Niekedy si predstavujeme, čo by sa stalo, keby sme dostali do ulic ľudí, ktorí budú mať transparenty, ako sme to domontovali do tohto obrázku. Chceme pasívne domy, chceme zelenú energiu. Povedzte nám pravdu o zelenej energii. A že možno potom by sme reagovali v celom širokom kontexte inak, ako to robíme dnes. Myslím, že sme okrem iného aj zavalení obrovským množstvom informácií. Toto sú len tie bežne dostupné internetové portály. V tomto človek predsa už nemôže mať orientáciu a snívame o tom, čo by sa stalo, keby sa všetky informácie sústredili pod jeden nejaký integrujúci portál. Podobne aj v printových médiách. Dneska si kúpite knižku, ktorá sa volá Všetko o úsporách energie. Proste jedna brožúrka a ona vo vás chce vzbudiť ilúziu, že už budete všetko vedieť. A v mnohých ľuďoch túto ilúziu aj vzbudí.
keď hľadáme informácie, tak keď si dáme do Google, poviem sa sustainability, tak za 0,13 sekúnd dostaneme 115 miliónov odpovedí. Prosím vás pekne, kto ešte sa v tomto môže zorientovať. Pokiaľ presne nevieme, čo hľadáme, tak môže byť miera dezinformácie toho hľadajúceho človeka mimoriadne veľká. Ďalšia vec, ktorú si neuvedomujeme, my sme stratili fyzickú predstavu o tom, čo je to energia. My nevieme, aký je ekvivalent tomu, že v tejto miestnosti je teplo, keby sme chceli debničku piva vyniesť na 10. poschodie. Keď si to začneme rátať z hľadiska úplne elementárnej fyziky, tak sme často prekvapení. Keď si zoberieme napríklad trojlitrový nízkoenergetický dom, tak on nám spotrebuje za sezónu toľko energie, ako keď zdvihneme kocku o hrane 10 metrov plnú vody do výšku dvojnásobku Petrona Stavar. Čiže tá veľmi nízka spotreba energie v nízkoenergetickom dome je úžasná. My sa potrebujeme vrátiť niekde k klasickej etike, ktorú premietneme do novej etiky zodpovednosti. A ja neviem nič krajšie, ako je klasický Kantov kategorický imperatív. Vidím teraz profesora Marceliho, že sa kriticky na mňa pozrel, lebo ja som tu zvolil takú tú veľmi jednoduchú formuláciu Kantovho imperatívu, aby sme vás tu s maximami vôle nepreťažili. A v nadväznosti na takú tú elementárnu etiku, ja osobne som veľmi často takmer vyplašený týmto druhým citátikom, teda že priemerný človek je sústavne zásobovaný priemernými informáciami a počase začne byť tento človek presvedčený, že všetko vie a podľa toho sa správa. A to je dosť nebezpečná situácia. Tu len chcem ukázať niektorých z reprezentantov etiky zodpovednosti, ako ju formulovali možno niekedy v 60. rokoch. Registrujem ďalšiu tichú kritickú poznámku. To sú všetko starí páni, ktorí dnes už sú neudržateľní, takže posúvame to ďalej. Pri našej téme udržateľnosti je ďalšie nebezpečné hľadisko a to sú ilúzie. Ako pán kolega Lüdecke spomenul, môžeme získavať energiu z rôznych zdrojov, ale v súčasnosti máme ilúziu, že keď používame elektromobil, takže robíme skvelú vec pre životné prostredie. Ale si musíme uvedomiť, čo je na druhom konci tej zástrčky. Keď je na druhom konci atomová elektráreň, tak my v tom elektromobile jazdíme na atomovú energiu. Keď si postavíme skvelý, pasívny alebo nízkoenergetický dom tak ďaleko od miesta pracoviska, že denne dochádzame 50 km autom do práce a späť, tak sme neurobili nič, pretože ten nízkoenergetický alebo pasívny dom v súčte s tým, čo prejazdíme na energii, v podstate stráca zmysel. No a keď sme porovnávali rozdiel medzi nízkoenergetickým a pasívnym domom a premietali sme to do spotreby pohonných hmôt, ktoré prejazdíme, tak ten rozdiel, ktorý predstavuje kvalitatívny skok, pokiaľ ide o dom, jeho spotrebu, veľmi rýchle minieme, keď jazdíme dokonca maličkým autom. Podobne existuje ilúzia, že keď prejdeme na železnice, tak urobíme úžasne dobrú, ekologicky pozitívnu vec. Ale keď si zoberieme tabuľku, skadiaľ pochádza elektrická energia,
na ktorú jazdia vlaky, tak zistíme, že v tej krajine, ktorá je tam zaramovaná v tom grafe, pochádza takmer 100% z hnedého uhlia. Čiže tie vlaky síce majú hore taký ten zberač elektrickej energie, ale oni jazdia na hnedé uhlie. Takže niekedy sú tie ilúzie tiež nebezpečné. Ďalšia vec. Existujú jednoduché otázky, na ktoré nie je ľahkých odpovedí. My sme často v situácii, kedy musíme rozhodovať medzi dvomi hľadiskami, ktoré obidve sú dobré. A toto je ilustrácia tzv. Ekologického paradoxu, ktorý znie: zastrel bobra, zachrániš strom, lebo nemôžeme mať v istej lokalite aj všetkých bobrov, aj všetky stromy. V tom najlepšom prípade ten stav bude nejaký vyvážený. Alebo tento príklad svojho času prebehol celosvetovou diskusiou. Je to tam slabo vidieť, ale je to v Číne. Obrovská priehrada troch roklín, ktorá vyvolala veľké polemiky a protesty. Na tom dolnom obrázku je pôvodný stav toho ekosystému. Hore je už stav po zaplavení nádrže. Teda skolaboval ekosystém vo veľkej oblasti, ale na druhej strane máme tu najčistejšiu energiu. A vznikol ekosystém novej kvality. Teda ako sa rozhodnúť? Nepostaviť elektráreň a nemať energiu, alebo postaviť, mať čistú energiu, ale ohroziť pôvodný ekosystém? Otázka, na ktorú nie je jednoduchej odpovede. Pokiaľ ide o udržateľnosť, povedzme, mesta alebo ľudského sídla, tak na úrovni architektúry máme takmer všetko vyriešené. Pasívny dom je vec, ktorú vieme vyriešiť veľmi rýchle. Otázka je, že či vždy dobre, lebo tam hore vidíme nepriateľnú architektúru nulového domu. Dole vidíme podľa nás skvelú architektúru pasívneho domu. Čiže túto problematiku možno zvládnuť aj nedobre. A my tvrdíme, že architektúra, a to platí aj pre mesto ako celok, sa musí stať súčasťou kultúrneho dedičstva, aby si zaslúžila byť udržateľná. Pokiaľ sa architektúra nestane súčasťou kultúrneho dedičstva, nemá nárok na udržateľnosť a ani nebude udržateľná. A toto je potom zo pár téz, ako sa venujeme vede a výskumu. Dôležité je, aby sme my odborníci nesklzávali do argumentácie na úrovni všeobecnej vzdelanosti, pretože potom začíname publikum unavovať a nedáva pozor aj vtedy, keď je niečo zaujímavé. Takže potom sa niekedy vrátime späť k koreňom poznania, aby naše poznatky boli účinné. Základom našich úvah je v podstate podľa mňa najstabilnejšia konštanta pre celé ľudstvo, a to je Slnko. Podľa mňa nie je stabilnejšie konštanty, ako je Slnko, a to je v podstate nemenné. Ono nám svieti na našu Zem prakticky rovnako, odkedy sme tu. Čiže pracujeme čoraz sofistikovanejšie s istou konštantou. Ďalej nám ide o komplexnosť. My potrebujeme nie vyriešiť jeden objekt, ale potrebujeme riešiť obytné štruktúry, systémy, sídla, časti sídla. Pasívny dom je produkt, ktorý si už dnes kúpime, ale skoncipovať sídlo alebo jeho časť je trošku iný problém. Takže my sa snažíme dostať na úroveň sídelných celkov, aby sídlo, mesto, ako koncentrát ľudskej kultúry, ľudskej existencie, bolo udržateľné. Tieto ciele, myslím, že už nebudeme
nebudeme komentovať. Filozofia 2020 je v podstate v pozadí celej tejto konferencie, Roadmap 2050 takisto. A teraz vám ponúkneme predstavu dvoch stratégií udržateľnosti na úrovni sídelných celkov, alebo teda na úrovni časti sídelných celkov. Pokračovať teraz bude môj kolega Peter Morgenstein.